Poďme sa spoločne pozrieť na mýty o kooperatívach. Kooperatívy vraj nie sú produktívne. Práve naopak. Štúdia, ktorá porovnávala tieto kooperatívy s klasickými firmami, zistila, že systém riadenia v kooperatíve vedie k dosahovaniu vyššej produktivity. V zamestnaneckej kooperatíve sú totiž zamestnanci viac zainteresovaní na výsledkoch firmy. Sú jednoducho oveľa viac vnútorne motivovaní. Všetci sú členovia, vlastnia, riadia a kontrolujú kooperatívu. Aj zisk si delia medzi seba. Štúdia tiež ukázala, že existujú odvetvia, v ktorých by podniky dokázali produkovať ešte oveľa viac, keby boli kooperatívami. Zamestnanecké kooperatívy môžu byť riešením pred likvidáciou spoločnosti. Ďalším mýtom je, že kooperatívy nie sú odolné. Práve naopak, kooperatívy sú v čase krízy odolnejšie. Keď sa začne v kríze v bežných firmách ako prvé prepúšťať, v kooperatívach si radšej znížia mzdy, než aby sa prepustili a privodili tak existenčné problémy svojim členom. Udržanie pracovného miesta je prioritou. Naopak, keď sa podnikanie rozbehne, sú pripravení reagovať a môžu nahradiť ušlú mzdu, pretože majú podiel na zisku a vedia si to rozdeliť. Prax ukazuje, že kooperatívy prežijú aspoň tak dlho ako iné podniky a zamestnanci tu majú oveľa stabilnejšie zamestnanie. Rozdiely v platoch zamestnancov sú menšie než v klasických spoločnostiach. Kooperatívy neznášajú príliš veľkú nerovnosť, preto tu nenájdete riaditeľa, manažérov s neprimerane vysokými platmi. Ďalším mýtom o kooperatívach je to, že kooperatívy sa zakladajú len v malom. Myslíte si, že kooperatívy zakladajú len nadšenci v počte 3 až 5, ktorí nemajú kapitál, aby si založili svoju firmu? Podľa štúdie je opak pravdou. Aj keď opomenieme korporáciu Mondragon v Španielsku, ktorá má dnes 72 000 zamestnancov, a iné veľké kooperatívy, ktoré sú skôr výnimkou, sú kooperatívy oproti bežným spoločnostiam oveľa väčšie. Priemerný počet zamestnancov v kooperatívach je vyšší ako v bežných firmách. Údaje o zamestnaneckých kooperatívach vo svete potvrdzujú, že tieto kooperatívy sú v skutočnosti väčšie ako iné firmy. Ďalším mýtom o kooperatívach je to, že kooperatívy sú vhodné len pre odvetvie poľnohospodárstva. Tiež si myslíte, že kooperatívy sú vhodné len pre určité odvetvie, napríklad poľnohospodárstvo? Prax však ukazuje, že kooperatívy nájdete v širokom spektre priemyselných odvetví, od tradičnej výroby až po kreatívny priemysel a odvetvie špičkových technológií. Nájdete ich dokonca aj v kapitálovo náročnejších odvetviach. Napríklad už spomínaná kooperatíva Mondragon podniká vo výrobe domácich spotrebičov, vo výrobe komponentov pre automobilový priemysel, v distribúcii s obchodným reťazcom, v sektore finančníctva, má vlastnú banku, poisťovňu, vzdelávania, má vlastnú vysokú školu, vlastnú výskumnú základňu. Z kooperatívy má zisk celá jej komunita. Kým v bežných spoločnostiach zisk prúdi mimo, kooperatíva zadržiava väčšiu časť zisku pre seba a svoju komunitu. Všetci majú prospech z toho, že kapitál zostáva v kooperatíve.